Dobre, no, takto rozhodol som sa, že to je ako vlastne kópia originálu, čiže ono je to dosť nepohodlné nosiť. Čiže vrátime sa k tejto veľkosti, že to si človek môže zobrať, keď ide niekde na rokovanie a chcete dať miesto Biblie. Moslimi na iné prisahajú tým, takže na tento kameň. A vrátime sa, toto vás potom poprosím, vrátime sa k tomu H&M, vášmu odlohu. To máte všetko zachované, hej? No lebo Trumpa už nebudeme robiť, budeme robiť, no lebo tak ja odtrhnem toto od Trumpa, že Donald bude on. A toto je Trump, hej? Čiže jemu vyrobíme Donald s tým, že tam na tej druhej strane zmeníme len text, aby tam nebolo nejaké zero, ani nejaké nebezpečie, 13, tam dáme, to C je tam dobre, všetko OK. All Purpose Rock, dobre, v poriadku. Limited PPF Edition, je všetko v poriadku. A dáme tam tu dolný rád. Kde to máme? A dáme to Donald nápis, hej? Trumpa nepredávajte, urobte kopiu, prečo robíte. Možno aj Trumpa budeme používať ešte. Hej? Makrofilm 2025, dobre. Limited. Akorát ještě když říkáte, že to chcete takhle velký, tak tam určitě nebudou vidět. Nie, to Trumpa urobíme veľkého. Ďalší ešte. Nie, no dobre. Robíme toto, len meníme. A tu dáme, tu máte napísané Limited PPF Edition, dáme Limited, to je váš nápis, hej, toto. Limited Rock Edition, Brodsk. PPF to robíme. Limited Brodsk Edition. No, Brodsk, miesto PPF. Čo budeme teraz vyrábať pre Trumpa. A tu dáme Einstein 0. Alebo number 1. Čo je lepšie? Máte vy to čísielko N, number? Tu dáme Einstein number 1. Ale zrejme nedáme. Že to je kameň, Einstein, number 1. Keby ste mali to N-ko, number 1. Tu bude. Dá sa tam, pôjde to tam. On je tam už len Einstein bez number 1. Áno. To vidíte lepšie to, keď to vidím človek. Pozrite sa sem, to je vaše. Dáme Einstein 1. Bez number. Musí byť jednotka, ne? Megaloman. Dobre? Vyhral voľby, musí dostať on. Keby Biden vyhral, dostane Biden. Takže máme tam Limited Rock Edition, Einstein 1. OK. Čiže to bude na ten veľký. No ten teda budeme s Trumpom tejto veľkosti, to je kopia. Tak, a teraz sa dohodíme na tomto. Toto bola jaká veľkosť? Urobte mi tak, aby to bolo v jednom kuse. V jednom kuse by to bylo 30 cm. Tam, jaký máte limit. No. To bolo ono?
A to bolo ono, nebo čo to? Asi by to bylo něco menší, tady to bylo, myslíte, že to nebylo? To som vám vtedy spadlo, ste hovorili. Jo, to bylo to celko, určitě nebylo to na půl. No a jak jsem celku, nie, to padlo vám, akože pri... Tak to muselo být 30, no. Dobře. No tak toto urobíme, ale tam bude to, jak to bolo, H&M a týmto štýlom. Ale v jednom kuse. A PPF. Ještě jenom se ještě podívám, tady jsem udělal tohleto H&M, to bylo poměrně málo vystoupí. Áno, tak treba urobiť, jemne. Áno. Toto bolo surové, ale ako sa mi to zapáčilo na túto prenatáčanie. Ale vy, keď pôjdete niekde do reštaurácie, budete mať jemnučky. Tam, je tam aj nie. A ten donát bude... Ostrý. Chcete víc? Tak, jak bol ostrý tu. Protože my to neděláme takhle, že to je rovný, ale že to kopíruje ten povrch. Takže by to bylo jakoby takhle, ale být vystouplý. Ale kopírovalo by to ten povrch. A to je lepšie? Podle mě to je lepší, no, protože takhle máte někde prostě skoro žádnou jakoby vystouplý a někde moc. Tam by to bylo obojí jakoby všude stejně. Toto sa mi zapáčilo, najprv to bolo ako náhodou, ja som na neho nadával, najprv som chcel tak a potom som to zbadal, že to už je dobré. Ja neviem. Jak chcete, no. No však pozrite sa, jak to vyzerá. Podľa mňa to bude Ronald. Kde to je? Tady je to... Tady je to v poriadku. To je vaša tlač, je už? Nie, to nie je vaša. Aha, tady je to už kopírované. Jo, takhle to kopíruje vlastně. No to je pekné, to písmo je lepšie vaše. Tady taky prostě někde je jako skoro nic a někde je jako hodně výstupů. No dobre, tak toto nechajte tak, jak je, hej, tam máme to všetko tam? Já to mám právě skopírované, jako že to kopíruje ten povrch všude. No dobre, myslíš, že bude lepšie? Mně se to líbí víc, protože všechny písmenka jsou prostě rovnoměrně jako vystouplí a vypadá to jako rovnoměrný. Tady. A i na tom Trumpovi to bude lepšie? Myslím si, že jo, ale jako No dobre, tak urobte jedného tak, jak vy, ale aby bolo pekné, hladké, hej? A z dvoch, z jedného neviete vyrobiť. Ten velký ne, no. Dobre, čiže to bude pre Trumpa, ale s nápisom Donald. Toto ja zlepím, to bude pre mňa už, viacej nebudeme robiť kopii. Ja mám briliantovú, už viete, briliantovú ste nevideli. Možno z nej urobím briliantovú, že nalepím na ňu brilianty. A tie malé písmenka na tom malom nebude vidno? Na tom malém už ne, no. Takže dáme to tu, takže tamto sme ukončili, hej? Tohle to by ještě možná bylo vidět, ale tyhle ty malý už ne. A tam poloviční, no. Dobre, takže bude tam Inspired by Stone of True Cornwall. Tento bude vidno na tom malom, nebude? Myslím si, že už ne, no. No tak dajme tam pod to Cornwall, trošičku to nadvineme hore, dáme Takže tam bude to Inspired, tam bude stejně. všetko, tie 3 riadky zachováme. Posledná bude 1 lomeno, jak to vyjadrieme, že to už budú série. Jak to dáme? 1 lomeno 1. A potom budeme dávať 1 lomeno 2, hej, počet, koľko má. jenom 1 lomeno 1, nic víc. A toto H&M. Jasně. Čiže ostane Inspired by Stone of Trump Cornwall, dole Edition number, netreba, 1 lomeno 1. Jak sa tam bude vám, jak tam nápis dáme? Nie, 1 lomeno 1. A budeme dávať čísla postupne, poradové. No a tak z toho, a tam jak budeme to dolné uchytenie? A tiež máte zlaté, vidíte? No. S takým niečím, lebo ja môžem... Nevím, jestli tam nejde, no. Tam už asi ne. A stojanček nejaký viete vymyslieť pekný. Vidíte, jak sa to láme hneď. To je vlastne váš produkt. Jasně, tohle to je jasné, ale tady jo, tam totiž kolem už by nezbyl žádný prostor. Podle mě by se to úplně... No a keď sa urobí taká výstupok, také tyčky, jak písmo keby bolo, že by to...
Nie, a viete nejaký rámček pekný vyrobiť, že by to stalo Jako pekne? stojan, no, udělal tam jakoby podstavec, prostě čtvercový podstavec. No tak. Ale musí byť hezký. Samozřejmě by to bylo tady, ale tam Tak ještě můžeme udělat takový podstavec, jakoby trošku zkosený. to bylo až takové. Jo, že bude takový obdélník, No, taková aj hĺbka je grafička. asi taká dobrá. A bude to pekne? By to bylo takové. Lebo to už nebude vonku, to už môže byť, jak som stol v reštaurácii, alebo keď robíte interview s niekým. A zhruba by som ja potom Jako tam vymyslel. a dať ten slubu. Jo, určitě. Niečo tu máte. Alebo nejaký... Vymyslíte niečo? A nebo fakt jako takový, že by se to prostě tady zbíhalo a rozšiřovalo takhle šikmo z toho do toho jako místa, že by to šlo takhle malinko šikmo, aby to stálo dobře. Pozrite, čo ja mám. Třeba takový velký nějaký takový. Pozrite, čo ja mám doma. Som bol... Biden prehral, lebo na jeho strane boli advokáti a ten generálny prokurátor sa dotkol kameňa pravdy. Ja hovorím, deti, nedotýkajte sa, nebudete môcť klamať. Prehrali voľby, ja to mám zaznamenané. V kvietnu sa generál, ktorý žaloval Trumpa, sa dotkol toho kameňa. No a takže ja som ešte toho Kumaja som pýtal, nech nám predá tú zlatú farbu, že nie, nepredá. A ja že či chápe, prečo končím spoluprácu, že nie. A my si to teda zkontrolujete. Jo, takže místo Trump bude Donald, všechno A toto je veľa nejak, nie? Či prečo? Aj robotu teraz To je robíte? všechno dohromady, ano. Ale je to aspoň u toho druhého je to totiž odhad, protože ten jsem teďko nepočítal. Tohle to už jsme počítali z minule, ten velký. Ja, to je už aj ten malý. Ano, tohle je ten malý. Dobre. Jo. Místo teda Trump bude Donald, ten Trump zachováme ještě někde bokem, otvor ze spodu bude zvětšený o malinko, aby tam prostě se to nelámalo. Limited Rock Edition, tak místo toho bude místo PP bude Rock. Tam nevidím. Poslední žák bude. Einstein 1. No ale zero. Einstein 1, 1, one. 1 1. Musí tam to, one. Som rozmýšľal, že zan, one. Tam ještě doplním, když tak ještě vytisknu. A malý model výška maximum 30 cm, pôvodne jemné, viditeľný H&M, na druhej strane bude PPF, áno? Jo, to PPF taky, dobře, připíšu ještě. No je, to není PPF. Trump a PPF není toto PPF. Táto firma není, to je popiči front. Jo, ale chce... Nie, oni keď založili firmu, ja to viem z prvých rúk, keď sa opili sa, že popiči Takže z front. jedné strany bude H&M a z druhé strany Tak, jak bolo. PPF teda. Dobre, ešte sme si prečítali. Ja mám z prvých zdrojov, jak vznikol názov. To SPD bude pod tím PPF. Áno, ale to znamená iné. To akože popičí front, alebo posledná šanca, posledný. A pod tím bude ještě teda jedna navíc. A navíc ten oválný podstavec. Kameň pravdy povie všetko. Ten Einstein 1 van bude malý O van, anebo... Ein, to je nemecké, pauza, Stein, Einstein, to musí kameň, hej? Jasně, takže Ein, mezera, Stein, mezera, jednička... A potom mezera, pauza a one, veľké, všetky. Všechno, on nebude velký. Hej, tak nech to má veľké. Ještě vytisknu jednou teda, aby to Dobre. A tak v priebehu budúceho týždňa, hej? Ano, to by mohlo být. No, takže... Akorát vlastně tím zlatým teda. No áno, ale tak kúpte ho, na čo 100 korun nás nezabije. Jo, dobře. Chcel som od neho povedať, že nepredá. To bude ještě o to 100 korun víc, no, protože tohle to je vlastně to zlatý té algy. Když to tam mají, tak to bude takhle, tam nemají. Nemajú. Ja to vás bol prevedieť, nemajú. Veru máte ešte, máte také trenia? To je vaše reklama, alebo iné? Tak jednu mi dajte. Nemáte viac?